Banícky sa vždy velebení, banícky stav, to je naša slasť. Chodníky vás slnečný a vzdenný, robím to pre svoju drahú vlast. Všetkým synom však i hlbokých páni, vrúcne ruku priateľskú daj. Všetkým synom však i hlbokých páni, vrúcne ruku priateľskú daj. Len zavždy maj, len zavždy maj, len zavždy maj, banícky stav. Len zavždy maj, len zavždy maj, len zavždy maj, banícky stav. Keď je práca naša dokonaná, dobytý je pre bohatníkov, odmena nám za to bude dána, len je slávy ovenčí náš rov. Všetkým synom však i hlbokých bání, vrúcne ruku priateľskú daj. Všetkým synom však i hlbokých bání, vrúcne ruku priateľskú daj. Len zavždy maj, len zavždy maj, len zavždy maj, banícky stav. Len zavždy maj, len zavždy maj, len zavždy maj, banícky stav. Vážení priatelia, poprosil by som vás trošku o chvíľku pozornosti, že by sme dnešné podujatie oficiálne začali, aj keď už neoficiálne v niektorých častiach začalo. Chcel by som vás tu všetkých privítať, zvlášť predstaviteľov baníckych spolkov partnerských a združení všetkých priaznicov baníctva. Sú tu kolegovia z Lubietovej, sú tu kolegovia z Hornonitrianskeho baníckeho spolku. Ináč sme bratia drábovci z východu, z Medzeva, z Hamorickej oblasti a Baníckej. Robíme ako ukážku doba bronzová. To znamená, že odliadky z bronzu, ktoré sa tu na okolí v týchto horách našli, a my robíme podľa originálov repliky. Tak, aby ste pochopili, v týchto horách sa tento materiál, čo tu je, malachit a azurit. Toto je základný materiál, z ktorého vlastne, keď toto materiál nebol, není Banská Bystrica, Staré hory nie sú, proste tu nie je nič, tu sú len medvede a drevorubci. Na základe tohoto materiálu vznikli tieto krásne dedinky, mestečka, Lubietová, Banská Bystrica. Proste celá oblasť je na základe tohoto materiálu. A jak získavali tento materiál? Takýmto kamenným látom. Ten je originál tu nájdený. Na takéto podložke túto rudu rozbíjali. Tá ruda má jednu velikánsku výhodu, že keď sa tá ruda rozbije, keď odfúknete a keď múku situujete, tak vám ostane meď. Čistá meď vám ostane. Tak oni vlastne túto rudu rozbíjali, získavali čistú meď. Lenže keď niekto povie, tak čistá meď, a jak mohli vyrobiť bronzovú vec? Lenže tu sa nachádzajú také špecifické materiály, ktoré obsahujú aj arzén a arzén je tvrdý. Takže vlastne od prírody bol tu taký materiál Bohom daný, že netrebalo tam nič dávať, len ho pretaviť a mali výrobok. Výrobky sa tu nás si spracúvajú 4000 rokov, možno aj viac.
My, čo tu máme orliatky, tak to sú od 3200 do 3400 nájdené na okolí. Táto sekerka je najstaršia. No táto je teraz Tá je najstaršia. okolo 4000 rokov pred Kristom odliata. No je to replika samozrejme. Takže všetko sú originály a podľa originálu robí. Každý, čo tu vidíte, má príbeh svoj. Toto je nájdené hore na Zambergu, vlastne nad starými horami. Táto nie, ale táto je nájdená v nemeckej sekerka. To je nemecká. Toto ihlica, sme pred chvíľou hovorili, Lubietová, nie Lubietová, ale Hiadiel Moštenica. Hiadiel Moštenica. Toto bolo nájdené Baláže, kúsok od Baláži. No, proste všetko má svoju históriu, všetko je z vášho kraja. Toto všetko sa tu vyrábalo, čo tu vidíte. Za chvíľu budeme takýto meč odlievať. Tento výrobok sa našiel v nemeckej, na hradisku hore. Vidíte, aká je tá podobnosť? Úplne. Toto sa našlo, ako sa volá, Podkonice. Vidíte to? Čiže všetko má, táto sekera sa našla v Moštenici. Toto je najstarší výrobok, ktorý sa tu našiel. Je 4000 rokov pred Kristom odliatý. Pôvodný materiál bol čo? Meď, čistá meď. Dneska to skúsime odliať z čisté medi. Toto je teraz urobené zo zinku. To je normálne sopečný tuch. V Kremickom pohorí sú normálne takéto až polmetrové vrstvy. Aha. Čiže dá sa to normálne sekať, dá sa do toho rýpať. Áno. A pôvodne sa do tohto Pôvodne sa odlievalo do tohto. Hej. Tam, kde neboli tie tufy, tak sa odlievalo do Pieskovca. Áno, jasne. My používame grafit, Toto je grafit, hej. je trvalý Jak to reštík. krásne lahúčko ide do toho rýpať. To je tuf, hej? Áno. Toto, To je hej. ten tuf. Krásne, no. To je hranie. A ináč Áno. tieto taviace pece. Dieru urobili tak, že napríklad odlial horúci kov a normálne iba pichol Niečo. do kolí. Ja ten zhorel, ale ostal odbytý. Nezhorí. Nie? No vôbec nezhorí. No aj urobiť do toho bronzu urobíš dieru. No to je jedna možnosť a druhá možnosť, že si pripravíš trň, hej, Áno, a A- jasne, drevený a tá- tiež. trieš drevený a potom tam naleješ materiál, buď bronz alebo z akého Jasné. chceš. tú Samozrejme, sekeru. oni skúšali kadejakú Áno, drevenú. skúšali. Vieš čo, skúšali aj z materiálu, ktorý bola forma urobená, ale čo sa stalo? Nešlo ten trň vybrať. A z drevo je bezproblémové. Jasne. Troška na budeš povrchu vidieť. obhorí. Áno, trošku to tam... Dobre, čiže tu máš ďalšiu túto nádobku, ktorej budeš budeme taviť. Tak, Čiže tak. Nie, že v tomto sa bude taviť aj nádobke. Nie. No dobre, a oni prvé, ako nádob... prvé piecky, čo boli No, v zemi urobené jamy. Tam drvili tú rudu, ako vidíš. áno, hej. áno. Dávali vrstvu dreveného uhlia, vrstvu tej rudy. Rudy, jasne, Rudu uhlia. jasne. Tam dali, čo ja viem, 20-30 čísel, Dobre, centimetrov. dobre. A potom háňali mechmi, ako je tento, Jasne, vzduch háňali vzduch, zakryli tú jamu normálne trávnikom a háňali vzduch do tej jamy. Vyredukovala sa tá meď a ostali tam také lupienky medí. Áno, Napríklad tu je taká ukážka. Aha, vidíš? jasne, Tak sa im to vyzrážalo. jasne. Teraz neostal ani jeden. Ak chcete vidieť taký meď, Budapešti. musíte ísť do Budapešti. Aj to otvoria trezor a dajú vám tak z 2 metrov pozrieť a odchod. Ako sa vám podarilo potom zohnať Odfotili, onu? hej? To z literatúry. Aj z Ja literatúry? som taký meď v živote nedržal originál v ruke. Čiže v princípe ste ho len odkúkali z obrázku, hej? Tak. Bronzové medze A podľa toho ste spravili aj formu. Aj formu. Aj v litovských sliačoch boli bronzové meče nález. Archeológ to fotí. Aha. To široko to, hej, zhrní. Ja mám v ruke. To daj. A hneď idem liať sekerku. Dobre, idem na sekerku. Dobre. Stačí?
No a vidíte, že ako si urobili dierku do sekerky. S paličkou. Tu je nôž, no ako dýka, to je táto. Zhore zo Zambergu. A toto je sekerka zo z nemeckej. Táto. A teraz tam máme čistú meď? Nie, to je jatina. To sa tam dávali, 3 druhy materiálu sme do kelíku dávali. No, tak. Aj meď, aj si sa tam dalo. 200, viac ako 200 stupňov ešte. Zoberte, hoďte ho do ruky, my si ho podáme. No. Tak rýchlo odkoluje. Nech schladne. Ona potom bude stále meniť. No. Troska sa dá na bok. Tak. Truska sa dáva na bok, hej? Takto. No. Aby neznečistila samotný. Aby do formy sa nedostala. No mám ucha prietok a je zle. No a naleje sa to do formy. Čo som hovoril, to bolo ešte predtým primitívnejšie, to už je vyššia forma, že on vlastne v tej nádobke. Tak. Teraz sa vybere. Tie zliadky potom on už použil na to, aby to mohol. No a forma je pripravená. Krížik si spravil? No je pripravená na vyškrabanie. Áno, na vyškrabanie. Keď chce niekto nejaký krížik, si namaluje čo chce. Tu je loj, tu je štetec, aj grafit máme. Na jednu stranu sa vyškrabe, na druhú musí na tieto čiary, ak je tu aj tu. Toto sa si teraz spravil? Teraz sme spravili. No, dobre. Ešte to není roztopené. Už to roztopené. A toto bude problém. Nie, že hlboko, ale vyberieme ho. Treba, pôjde to tak, dobre, výborne, super. No, tu daj dole trošku. Patrne, aby kovneš. Dobre. Dobre. To už to drevo. Nebola vlhká. Aha, toto je... Ináč toto sa používalo To je ako platidlo. Áno, toto je keľtské. keľtský výrobok. To je už keľtské. Toto bude čo za materiál, čo sa... To je brown. To vám len sme chceli ukázať, Ukážem bližšie takto, aby sme... Že ako sa robila diera. že jak si urobili do toho kolieska dierku. Obyčajným drievkom. Ale musí byť breza. No, brezová ako palička. Samozrejme, že na drievko... No, áno, teraz sa vyberie sa vonku a 1000 stupňov tam bolo na 1000 začiatku. stupňov. A keľské koliesko je vyrobené. Toto sa teraz odreže a keby sme pred 2000 rokmi žili, už ideme si za to niečo kúpiť. Do krčmy. Celý deň máme hore ruku. Příbrami na 16 európskych banických dňoch. A preto sme si pripravili jednu pesničku pôvodom s Příbrami. Už doznel zvonca hlas. Vrátim sa ja
kým sa ja znova nás chráni nám silou. Zdar Boh, zdar Boh, zdar Boh. Rukoved nedolial. Ale ináč je pekné. Ale čepel. O to je zaujímavejšie. Tak vlastne však to je každý kus je unikát. Každý originál. No teraz ideme ešte raz ihlicu urobiť, ne? Mladíci sadajú, to skoro paradie čas. Chlapci už párajú, veselo do zeme. Radici otcovi spievajú, usatí po smene. Chlapci už párajú. Pánskoštiavnický kronikár Jozef Marsány písal, a podľa toho by sme si mohli pripomenúť tohto 1010. výročie začatia ťažby v Haliari. On píše v roku 1006, že sa začalo v Haliari ťažiť povrchovým spôsobom. Až potom od 14. storočia išli pozet. To som vám chcel povedať, že stojíte na pôde, kde sa už 1000 rokov ťažilo.